Chcela by som sa vyspovedať. Posaďte sa, otče. A prečo neprídete do kostola? Dobre viete, že tam nemôžem kvôli tomu rozdávaniu. Rozdávaniu? No, rozdávaniu lásky. Ľudia na to nie sú pripravení. Oni nechápu, že chcem tým mužom pomôcť. Dobre. No a teraz ho vypopakol hnoj. To je... Tak. S čím sa mi chcete zdôveriť, Zuzana? Ide o smilstvo? Ale oče, to by som sa musela spovedať furt. Je to horšie. Krvismilstvo s vašim bratrancom? Ešte horšie. Vy ste ho zabila. Ono je to vlastne také kombičko. Kombičko? Smilstvo, krvismilstvo a vražda dohromady. Ja tomu asi stále ako si nerozumiem. Už uložila som bratranca k smrti, oče. Tu som vrahyňa. Aha, čo bolo napísané v lekárskej správe? Infarkt. Infarkt. Tak, myslím, že nie ste vrahyňa. Ale za to smilstvo s vašim bratrancom vám musím dať 40 zdravasov. 30. 35. 32. Takže 16. Prosím? No, je to polovičný bratranec, takže deleno dvomi.